Ahoj, vítam ťa pri tomto krátkom videu. Toto video bude naozaj o 5 pascách systému. Čo to znamená 5 pascí systému? Ak si klikla na toto video, tak si možno zvedavá na tých 5 pascí alebo tých 5 dôvodov, prečo ešte stále nie si šťastná a spokojná. Tých dôvodov samozrejme môže byť viac, ale toto vidím naozaj ako 5 základných dôvodov, prečo si ešte možno nevytvorila takú tú pevnú základňu toho svojho spokojného života, toho svojho raja na zemi. Ešte predtým sa skúsim v krátkosti predstaviť. Som Evi Bračová, som vyštudovaná sociálna pedagogička, aktuálne sa venujem najmä holistickému coachingu. Holisticky znamená celostne zameraný. To, že je niekde nejaký problém, väčšinou naozaj nemusí znamenať, že konkrétne v tej oblasti vznikol problém, ale ten problém mohol vzniknúť niekde úplne inde, ešte v detstve. Takže o tom je ten holistický coaching, že ak napríklad ťa raní, že ti niekto niečo povie a teba to naozaj raní a ty netušíš prečo, pretože iného človeka by to možno neranilo, tak vďaka holistickému coachingu a konzultáciám vieme prísť na to, prečo ťa to ranilo. Vieme sa o to postarať a vieme v podstate možno predísť v budúcnosti zbytočným konfliktom, zbytočným raneniam a zbytočným nepríjemným situáciám v tvojom živote. O tom je holistický coaching, že sa v podstate stretávaš ako keby sama so sebou. Na tej konzultácii nie je tak dôležité ani to, čo ti ja poviem, ale to, k čomu ty sama dôjdeš. Čiže toľko o mne, v skratke. A teraz poďme k téme. Témou dnešného videa je 5 pascí systému, alebo teda možno by sa to dalo formulovať ako 5 dôvodov, prečo ešte stále nie si šťastná. Ja sama som si naozaj v živote prešla situáciami, prešla som si obdobím, kedy som naozaj nebola šťastná, bola som totálne na dne. Nemala som naozaj ani na to fitko, preto som začala behať. A mne samej beh pomohol naozaj niekoľkokrát v živote. Ale ani o tomto nebude toto video. Aj keď naozaj ísť si ráno zabehať alebo večer je ten najjednoduchší spôsob, ako sa stretnúť sama so sebou. Ale tu počas tohto, ako som sa stretávala sama so sebou, že som si vždy dokázala nájsť ten priestor pre seba, som začala premýšľať nad tým, že naozaj o čom je ten život, kto som, prečo som tu, kadiaľ ísť, ktorým smerom, kde ma čaká to šťastie. A to šťastie som naozaj našla. Dovolím si povedať, že to šťastie je naozaj nie náhodou, ale je to vedomou voľbou. Že sa človek vedome rozhodne, že chce byť šťastný. To samozrejme nestačí, že sa len rozhodneš a dnes si povieš, ja už chcem byť šťastnou a chcem. Ako také malé dieťa. My sme sa prišli na tento svet učiť. Doslova učiť, ale čomu sme sa prišli učiť? Môj názor je, že sme sa prišli naozaj učiť takej tej rovnováhe psychickej, mentálnej a fyzickej. Fyzickej rovnováhe sme sa naučili už ako malé deti, áno. Začali sme v podstate už ako ročné deti chodiť. To je taký ten dar od prírody, taká tá pomôcka pre nás ľudí, že sme naozaj tú fyzickú rovnováhu dostali do daru, že sme sa už ako ročné deti naučili držať si tú fyzickú rovnováhu a my sme začali súčasne používať pravú a ľavú nohu. Naučili sme sa chodiť. Tej psychickej a mentálnej rovnováhe sa ale učíme často celý život. A niekedy naozaj mám pocit, že niektorým ľuďom ani celý život nestačí na to, aby pochopili, aby sa dostali do tej psychickej a mentálnej rovnováhy. Pretože v tej psychickej a mentálnej rovnováhe je naozaj ukrytý ten pokoj, tá stabilita, to šťastie, tá harmónia a cez tento môj projekt Miluj, bež, usmievaj sa, ako aj cez toto video, by som vám rada ukázala môj uhol pohľadu na to, ako sa dostať k tomuto šťastiu, k tomuto pokoju. Ja nevravím, že to je jeden jediný univerzálny návod, to určite nie. Možno, že si vypneš toto video a si povieš, že čo za blbosti táto tu keca, a možno, že si naozaj uvedomíš, že to chceš mať inak a že chceš vedieť viac. V tomto prípade počúvaj ďalej a ja rovno prejdem k tým 5 bodom, 5 pascám systému. Prečo som to nazvala 5 pascí systému? Pretože mám pocit, že ten systém
ako keby ťaží naozaj z tých nešťastných ľudí. Ten systém, ktorý je aktuálne nastavený, ťaží z tej nespokojnosti, z toho nedostatku, v ktorom ľudia žijú. Ten človek naozaj nešťastný pôjde a kúpi si cigarety, pôjde a kúpi si alkohol, pôjde a kúpi si ďalšie a ďalšie šaty, aby mal aspoň na chvíľu pocit šťastia a radosti a naplnenia. A toto je tiež jednou z pásci systému. Ale poďme pekne po poriadku. Ako prvú takú najväčšiu pastu systému vidím, že ťa systém už od malička presvieča. Systém v zmysle naozaj rodičia, učitelia, rovesníci, mass media, všetko, čo počuješ, v podstate ťa presvieča o tom, že máš iba dve možnosti a to buď si dobrá, alebo si zlá. A ťa chcem teraz prostredníctvom tohto videa poprosiť, aby si skúsila popremýšľať nad tým a dala si otázku, si dobrá alebo zlá. Túto otázku pokladám často naozaj aj svojim známym a kamarátkam, pretože ma zaujíma vaša odpoveď. Takže si ju teraz polož a na chvíľku sa zamyslím. Si dobrá alebo si zlá? Alebo teda ja by som tu mala ešte jednu možnosť C, lebo vidím to takto. Systém chce, aby si uverila, že tu je len jedna možnosť A, že si dobrá, alebo možnosť B, že si zlá. A že si musíš vybrať. A to je tá pasca. Ty keď sa celý život budeš snažiť byť tou dobrou, tak v podstate je to ako keby si stála na tej jednej nohe, že si dobrá. A to je dlhodobo neudržateľné. To ťa bude ťahať stále padať. Proste ty budeš dobrá a stále to nebude fungovať. Stále nebudeš dosť dobrá pre svoju mamu, pre svojho manžela, pre svoje deti, pre pána učiteľa, pre pána farára. Proste ty sa budeš snažiť zo všetkých síl byť tou dobrou a nebude to fungovať. A nebude to fungovať práve preto, že naozaj to je dlhodobo neudržateľné byť dosť dobrá pre všetkých dookola. A potom je tu možnosť B, že si zlá. Ty sa možno vedome rozhodneš, že OK, tak to, že som dobrá, nefunguje, tak budem teraz zlá. Ale počasie možno prídeš na to, tak ako som prišla aj ja, že ani to nefunguje. A budeš hľadať tú cestu, ako z toho von a čo teda funguje. Ja ti môžem teraz prezradiť, čo funguje mne. Ja vidím naozaj ten ako keby východ z tejto pasce, alebo teda tú cestu z tejto pasce medzi A a B, či si dobrá alebo zlá, možnosť C. A tá možnosť C ti ponúka v podstate túto možnosť. Taká, aká som OK. Som, aká som. Čiže ak sa mne niekto opýta, či som dobrá alebo zlá, tak moja odpoveď je možnosť C, som, aká som. Čiže toto je tá jedna z prvých pascí, ktorú tu chcem naozaj prezentovať a chcem, aby si to sama zvážila, či si sa chytila do tejto pasce systému alebo nie. Či chceš naozaj aj svoje deti viesť k tomu, že im budeš dávať na výber len medzi dvomi možnosťami, vyber si, buď si dobrá alebo zlá. Či chceš naozaj týmto smerom viesť aj svoje deti a svoj život. Takže toľko v skratke pasca číslo 1. Nechcem, aby bolo toto video veľmi dlhé, takže pokračujem ďalej k pasci číslo 2. A pasca číslo 2 je, daj si otázku, si niekto alebo si nikto, lebo nie si niekto. Čiže možnosť A je, som niekto, som pani doktorka, pani právnička, pani učiteľka, pani taká a taká, keď sa ťa niekto opýta, kto si, tak odpovieš, tak ja som tá, toto som vyštudovala, asi niekto, alebo máš taký pocit, že nikto podstatný, lebo ešte nie si niekto dôležitý. A teda tu sú opäť len dve možnosti. Systém ti ponúka dve možnosti. Ak sa ťa niekto opýta, kto si, tak tam máš ako keby ten pocit, že si niekto, už si niekto dôležitý, už máš ten titul, už si proste niekto naozaj, kto má tú hodnotu, už aj tá spoločnosť musí uznať, že si niekto dôležitý, alebo tam máš ten pocit, tú možnosť B, že ešte nie si niekto, takže si asi nikto. Nikto dôležitý. Do tejto pasce vidím, že prepadá mnoho ľudí.
že ak nedosiahnu ten pomyselný zlatý vrchol s názvom niekto, takže má pocit, že asi nie je dosť, že je asi nikto. A ja ti tu chcem prostredníctvom tohto videa ponúknuť ďalšiu možnosť C, ktorú som tiež pochopila za pochodu tým životom, že nepotrebujem byť niekto, ale ani ma nikto nepresvedčí, že som nikto. A v podstate tá možnosť C je, že som, kto som, a to úplne stačí. Ak sa dostaneš do tohto bodu, že už nepotrebuješ bojovať s nikým a s ničím a dokazovať niekomu, že si niekto dôležitý, lebo si taká a taká a vlastníš toto a toto, dostaneš sa do bodu, keď ti naozaj možno, že aj padneš do tej pasce, že zrazu si máš pocit, že asi si nikto, lebo nevlastníš toto, lebo nemáš ešte toto, lebo ešte nie si dosť. Ale naozaj, čo ak je tu ešte tá tretia možnosť? A tá tretia možnosť je, že je úplne jedno, či si smetiar, či si doktor, či si pani predavačka, či si učiteľka, vychovávateľka, alebo ja neviem, umelkyňa. Podstatné je, že vieš, kto si. A to stačí. A tak si teraz polož tú otázku, že ak by som sa ťa opýtala opäť, kto si, čo by si mi odpovedala? Odpoveď na túto otázku je ináč veľmi, veľmi ťažká a mnoho ľudí vidí ako odpoveď, že naozaj stačí povedať, vyštudovala som toto a pracujem tam a to stačí. Ale ak sa nad tým vedome začneš zamýšľať, tak možno, že naozaj prídeš na to, že odpoveď na túto otázku je jedna z najdôležitejších v tvojom živote. Povedať si sama sebe úprimne, kto naozaj si. A často stačí naozaj to prijatie, že si aká si a si, kým chceš byť. Takže toto vidím ako tú pascu číslo 2, že si musíš vybrať medzi tým, či si niekto alebo si nikto. Toto som videla aj počas pandémie napríklad, že sa ľudia ako keby začali deliť na tých lepších a tých horších, tých zodpovedných a tých nezodpovedných, tých odborníkov a tých dezolátov. A ako si mi tam chýbala tá tretia možnosť, ľudia, ktorí sa necítili byť ani odborníkmi, ani dezolátmi, proste sa cítili byť v prvom rade ľuďmi. A ja som sa naozaj aj v období pandémie cítila byť v prvom rade človekom. Človekom, ktorý rešpektuje možnosť A a rešpektuje možnosť B. Rešpektovala som ľudí v okolí, ktorí sa dali očkovať. Takisto som rešpektovala ľudí, ktorí sa nedali očkovať. Čo som už nerešpektovala, ak niekto mňa nútil do nejakého rozhodnutia. A tam opäť vidím ako keby 3 úrovne toho videnia, toho sveta. A ja som ju naozaj nevidela z úrovne, že som niekto, ale ani z úrovne, že som nikto. Videla som ju z úrovne, že som. A to stačí. Táto téma je diskutabilná, nebudem v nej ďalej pokračovať, aj keď aj pasca číslo 3 je v podstate tak trošku náväzná na túto tému, pretože vidím ako pascu číslo 3, že ten systém od teba chce, aby si bola dosť ostrou ceruzkou. A preto si teraz odpovedz na otázku. Si tou najostrejšou ceruzkou v peračníku, alebo si tupou ceruzkou? Pretože toto sa mi stávalo počas toho šialeného obdobia pandémie, že keď som prejavila nejaký názor, tak napríklad som dostala naozaj taký koment, že tak, pani, vy nebudete najostrejšou ceruzkou v peračníku. A ja som sa nad tým naozaj pousmiala, pretože ja vidím aj v tomto prípade možnosť C. Možnosť C je, že ja nepotrebujem byť tou najostrejšou ceruzkou, byť niekto. A takisto ma nikto nepresvedčí, že som tupou ceruzkou, že som nikto. A možnosť C je, že som akoby, ako už by som sa mala prirovnávať k niečomu, tak živým stromom. A ten živý strom, ktorý je naozaj napojený na tú prírodu, na ten zdroj, jeho proste tá ceruzka neurazí. Čiže mňa, ak aj niekto urážal počas pandémie, len preto, že som písala v komentoch o tom, že sa máme rešpektovať, že proste to je celé v
Pretože toto je tá ľudskosť. Ja rešpektujem teba, ty rešpektuj mňa. Ja rešpektujem tvoje rozhodnutie a ty rešpektuj moje. A teraz si polož otázku. Cítiš sa byť tou najostrejšou ceruzkou? Hráš túto hru, tieto preteky o to, že či si najostrejšou ceruzkou? Alebo máš pocit, že ešte stále nie si dosť ostrou ceruzkou? Alebo chceš prestať hrať túto hru, tohto systému a chceš hľadať cestu naspäť k zdroju a naspäť k tej prírode a naspäť k sebe a byť proste tým živým stromom, ktorý sa nepotrebuje povyšovať alebo ponižovať, ktorý proste rešpektuje to a chápe to, že ja som možno hruška, ty si čerešňa a ty si baracka a ty si hličnatý strom a takto je to OK. Čiže toto vidím ako ďalšiu z pásci systému, ktorú ak prekúkneš, tak sa ti bude žiť ľahšie. Pocítiš proste ten mier a budeš mať naozaj súcit aj s tými ceruzkami, ktoré žijú okolo teba, pretože ešte možno naozaj netušia, alebo teda zabudli, že boli kedysi živým stromom. Pretože ak sa pozrieš na to dieťa, tak to dieťa, hoc ktoré dieťa, keď si naozaj začneš vnímať tie deti okolo seba, čím menšie, tým lepšie, tak tie úplne malé deti, oni nepotrebujú dokazovať, že sú dosť ostré ceruzky. Ich proste nepresvedčí, že sú nikto. Ale potom príde systém. Ja neviem, že ten systém je zlý. Hej? Ale aktuálne je tento systém takto nastavený, že to dieťa časom ako keby zabúda na to, že bolo tým živým stromčekom. Stráca sa v tom živote a má pocit, že až keď bude taký a taký, až keď bude mať samé jednotky, tak už bude niekto, tak už ho niekto ocení a bude konečne vidieť, že má obrovskú hodnotu pre spoločnosť. Ale je to pasca. Je to pasca, ktorú ak prekúkneš, tak zistíš, že hodnotu máš už len tým, že si. Čiže nemáš hodnotu naozaj, až keď budeš taká a taká. A tvoja hodnota nie je závislá od toho, kto čo povie alebo aký titul získaš, ale tvoja hodnota je v podstate tvoja. Ty si hodnota už len tým, že si. Tak ako sa narodí strom, alebo teda hociaká kvetinka, hocičo na tejto planete, tak v podstate je to tu preto, lebo to tu má byť. A povyšovať sa nad tým, že som lepšia a horšia, je naozaj cesta zase len na ten zlatý vrchol, ale ten zlatý vrchol je falošný. Takže toto je jedna z tých ďalších pascí. Prejdem plynule k pasci číslo 4. A pasca číslo 4 sú v podstate rýchle riešenia. Rýchle riešenia v zmysle, že dnešný systém, dnešná doba ti ponúka rýchle riešenia takmer na všetko. Bolí ťa hlava? Daj si tabletku. Si smedná? Napí sa, nápoja, ktorý ti dá krídla, alebo nejakej sladkej vody a proste to sú všetko rýchle riešenia. Príde pandémia, daj si vakcínu. Ja viem, že toto je kontroverzné a ja nesúdim, ak sa niekto dal očkovať. Je to v poriadku. Takisto ako nesúdim, ak niekoho bolí hlava a dá si tabletku. A ja sama, ak ma bolí hlava a naozaj potrebujem rýchlu pomoc, dobre, siahnem po tej tabletke. Čo je ale pre mňa ako keby taký výkričník je nezamyslieť sa nad tým, prečo ma bolí hlava. Nezamyslieť sa nad tým, prečo sme tu mali pandémiu. Pretože tá pandémia tu prišla, aby nám niečo povedala. Nosili sme masky na tvári. A ja som v tomto videla naozaj opäť také posolstvo, že ak žijeme s tou maskou na tvári, žijeme v tej možnosti som niekto, som tá najostrejšia ceruzka, nežijem seba. A tá pandémia mi toto ukázala, že vlastne mnoho z nás žijeme s tou pomyselnou maskou na tvári a tá pandémia nám to v podstate dala takto na ksichty, hej, aby sme si uvedomili, či naozaj chceme ísť týmto smerom. Či sa naozaj potrebujeme tlačiť do tej možnosti som niekto.
lebo tam je to žitie s tou maskou na tvári, s tým respirátorom. A ja som sa teda zamýšľala nad tým, čo mi chce tá pandémia povedať, rovnako tak, ako keď sa zamýšľam nad tým, keď ma boli hlava, čo mi chce tá bolesť hlavy povedať. Pretože ak ma boli hlava, tak mi pravdepodobne chce povedať, že som v strese, alebo že som sa nenapila dostatok tekutín, som nedoplnila telu, alebo som málo spala. A takisto mám pocit, že táto pandémia nám chcela tiež odovzdať nejaký odkaz. Tejto téme sa budem v budúcnosti určite ešte viac venovať, pretože mne osobne pandémia odovzdala veľmi, veľmi veľa odkazov. A jedným z tých odkazov je, že mám naozaj natáčať aj takéto videá a možno, že ukazovať ľuďom tie možnosti. Že tu nie je len možnosť A a možnosť B, ale je tu aj možnosť C. A napríklad, teda ak mňa bolí hlava, tak možnosť A je, že si dáš tabletku, čo je OK, alebo B, že si nedáš tabletku, vydržíš to, alebo C, že v podstate premýšľaš nad tým, prečo tá hlava začala bolieť. A takisto som to videla aj s tou vakcínou. Hej? Bolo v poriadku dať si tú vakcínu. Ak si niekto dal vakcínu, ja to nesúdim. Naozaj. Mám takisto v rodine známych, ktorí si dali. Áno, trochu som bola naozaj aj ja zo začiatku naklonená, že áno, tá vakcína by bola super riešenie, ale nejak potom postupne som si povedala, že asi nie. Dostala som sa ako keby do toho Bčka, do takého odporu voči tomu, že to bolo ako keby už pomaličky nariadované. Ale potom som si uvedomila, že v podstate bola OK naozaj aj možnosť A, aj možnosť B, čo nie je OK, ak sa dostaneme všetci do tej možnosti A. To vidím ako keby z dlhodobého hľadiska dlhodobo neudržateľné. Pretože predstavte si, že by sme všetci ako ľudia prepadli do tej pásce rýchleho riešenia, že si všetci budeme dávať stále iba tabletky na bolesť hlavy, hej? A každú bolesť hlavy sme riešili len takto. Ak to robíš raz, tak je to v poriadku. Ak to robíš dvakrát, tak je to stále v poriadku. Ak to ale neriešiš tú bolesť hlavy a budeš stále proste riešiť len tým rýchlym riešením, je možné, že sa jedného dňa zobudíš a zistíš, že už nemáš inú možnosť len tie lieky brať. A to isté, tam vidím tú pasu naozaj aj tých vakcín. A takisto vidím túto pasu aj v tých rýchlych riešeniach typu som smedná, dám si tú vodu z plastovej fľaše alebo tú kolu. Ak si ju dáš raz, je to v poriadku. Ak si ju dáš druhýkrát, je to tiež v poriadku. Ak však by sme všetci naskočili na túto vlnu a všetci ľudia na Zemi začali piť vodu len z čistej, len z plastovej fľaše alebo z plechovky, tak tu máme haldy a haldy odpadu. A nepotrebujem naozaj ani počúvať nejaké zvláštne, ja neviem, ekologické témy študovať, aby mi došlo, že naozaj to je dlhodobo neudržateľné. Lebo to sú rýchle riešenia, ktoré prinášajú aj svoju daň. A to, že máme naozaj plasty už aj v materskom mlieku, to je holý fakt, proste je to potvrdené. A toto si spôsobujeme v podstate sami. Pretože ja to vidím asi tak, že kedysi ľudia nemali tieto možnosti, kedysi neboli tieto rýchle riešenia. Moja stará mama, keď bola smedná, mala možnosť napiť sa vody z prameňa, zo studne, alebo teda možno ešte z vodovodného koutika. Oni nemali tieto možnosti napiť sa vody z plastovej fľaše alebo z plechovky. Ale my tu dnes tieto možnosti máme a v podstate je to ako keby to, čo bolo kedysi versus to, čo tu máme dnes, je ako keby potôčik možností, ktorý tu bol kedysi. Áno, naši starí rodičia tu mali potôčik možností. Oni nemali fast foody, oni nemali plastové fľaše, oni nemali v podstate ani tie vakcíny, hej, alebo tie tabletky na hlavy. Oni tam mali naozaj to minimum tých možností a to minimum možností je taký potôčik možností. A ak si vezmeš, tak v potôčiku možností sa neutopíš. Nedá sa utopiť v potôčiku možností. Ale my tu dnes máme more možností. More možností, v ktorom v podstate to more možností je plné rýchlych riešení. A otázkou teda ostáva, dokážeme plávať v tomto mori možností?
dokážeme naučiť naše deti plávať v tomto mori možností, pretože to vidím naozaj úplne v každej oblasti života. Kedysi ľudia večer sa rozprávali pri sviečke, komunikovali spolu, boli spolu, nemali inú možnosť, pretože nemali televíziu, nemali Netflix a proste spolu komunikovali. A v takomto potvočiku možností chceli, nechceli, komunikovali. Dnes máš možnosť byť celý večer na mobile alebo na Netflixe. A potom sa ale jedného dňa zobudíš, možno, neviem, že určite, ale takto to býva, že ak dlhodobo ako keby siahaš po tej možnosti A, že večer pozeráš iba telku, Netflix alebo si na mobile, možno jedného dňa zistíš, že by si chcela s niekým pokecať, s partnerom sa porozprávať, ale už nie s kým, pretože ste sa odpojili. A toto je to rýchle riešenie. Rýchle riešenie, ktoré vidím takmer v každej oblasti života. A ja viem, že teraz ako keby to môže byť pre mnohých, ktorí toto sledujete, veľmi zoširoka, ale to som ja. Vidím veci naozaj zoširoka. A pozerám sa na mnoho vecí zoširoka a mám pocit, že je dôležité v dnešnej dobe vidieť tie veci zoširoka, ak chceme naučiť naozaj naše deti plávať v tom mori možností, ktoré sme im vymysleli. Pretože my sme im tieto možnosti ponúkli. Dnes ich tu máme. Máme tu mobily, máme tu rýchle riešenia, ako sú fast foody, ako sú balené vody. Ale otázkou zostáva naozaj, či to udržíme. Či to udržíme v tej ešte rovnováhe. Pretože ešte raz to zopakujem. Nie som žiadna extrémistka, žiadna možnosť nie je dobrá alebo zlá. To, že sa niekto napil vody z plastovej fľaše, je OK. Ja takisto nemám problém, ideme na výlet, kúpim vodu v plastovej fľaši, som s tým OK. Ale už si uvedomujem, že ak by som celý život pila vodu len z plastovej fľaše, tak za sebou nechávam obrovské haldy odpadu. A to si treba uvedomiť, pretože naši starí rodičia žili v podstate zero waste. Oni netvorili odpad. Ak aj tvorili, tak sa proste ako keby rýchlejšie ako keby rozložil v tej prírode, pretože áno, bol odpad, ale nie takto ťažko rozložiteľný, ako je dnešný odpad. Čiže tie cestičky, ja nie som akože naozaj žiadna nejaká extrémna aktivistka, ale logicky, taký ten zdravý sedliacky rozum mi vraví, že ak budeme takto pokračovať, tak sme sa chytili do pasce. A jedného dňa zistíme, že naozaj chceme sa napiť čistej vody, nemáme kde. Chcem si dať nejakú dobrú, kvalitnú domácu stravu, nemám odkiaľ. Nakúpiť si nejaké dobré domáce potraviny. A v podstate si to robíme sami. Hej? A toto je tá pasca. A preto si myslím, že je veľmi dôležité vedieť, ako keby v dnešnej dobe naučiť sa plávať v tom mori možností a prekúknúť tieto pasce, neskočiť do tejto pasce rýchlych riešení. Čiže toto je pasca číslo 4. Rýchle riešenia, a teda si daj otázku, či naozaj sa chytáš často do tejto pasce, že proste máš nervy, potrebuješ potlačiť nejakú úzkosť alebo nejaký problém, rozbalíš si sladkosť, alebo si zapálíš cigaretu, alebo si kúpiš sladkú vodu, alebo si kúpiš nové šaty. A na chvíľočku ako keby potlačíš možno ten svoj vnútorný problém a chytáš sa do tej pasce toho systému, toho rýchleho riešenia, alebo premýšľaš nad tým, čo ti tá bolesť hlavy chce povedať, čo ti tá úzkosť chce povedať, čo ti ten pocit, ktorý ťa núti proste skočiť do nejakého rýchleho riešenia hovorí. Čiže daj si túto otázku dnes. Bolí ťa hlava? Možnosť A je. Dáš si tabletku? Nedáš si tabletku? Vydržíš to? Možnosť C je. Premýšľaš nad tým, prečo ťa tá hlava bolí. Premýšľaš nad tým. Čiže toto je tá možnosť C, ktorú vidím ako keby bola takým ohrozeným druhom. Pretože to isté vidím naozaj s obyčajnou čistou pitnou vodou. Možnosť A je napiješ sa vody z plastovej fľaše, možnosť B je napiješ sa vody z vodovodného koutika a možnosť C je napiješ sa vody z prameňa
alebo zo studne. Táto možnosť bola kedysi jediná možnosť. Ľudia 1000 ročia žili vo svete, kde nemali inú možnosť len sa napiť vody zo studne alebo z čistého prameňa. Ale dnešný človek sa chytá pravidelne do tej pasce rýchleho riešenia, nakupuje si naozaj rôzne nápoje, sladené nápoje, balené v rôznych plastoch, v plechovkách. A čoho sa ja osobne obávam je, že táto planéta, alebo teda tento svet speje do doby, keď sa naše vnúčatá budú chcieť napiť čistej vody z prameňa a nebudú mať inú možnosť len si kúpiť balenú čistú vodu z plastovej fľaše. A toto proste nechceme. Lenže toto bude daň za to, ak sa chytíme do tejto pasce rýchlych riešení. Mohla by som pokračovať ďalej, ale prejdem teda už len k tej pasci číslo 5. Pasca číslo 5 je, chcem, aby si dala otázku, čo živí tento systém? Čo tento systém, v ktorom aktuálne žijeme, živí? Lebo tento systém nevznikol tak, že si niekto povedal, založím systém a všetci teraz budú ako keby skákať tak, ako ja pískam. Neverím tomu, že naozaj tam hore je nejaká sekta alebo nejakých pár ľudí, ktorí nás nútia robiť veci, ktoré nechceme. Ja som túto pasu už prekúkla. Chcem sa ťa teda opýtať, čo tento systém živí? Prečo aktuálne žijeme v takomto systéme, ktorý ti ponúka tieto rýchle riešenia alebo tieto možnosti medzi A a B? Ja som presvedčená, že my všetci ľudia máme v sebe poklad, ktorý tento systém vidí, ale často ho my sami nevidíme. Lenže on ho vidí, cieli na ňo a my mu ho často naozaj nevedome úplne odovzdávame. A tým pokladom je tvoja pozornosť. To, čomu ty venuješ pozornosť, to rastie. A systém to vie. Preto ťa systém snaží presviečať o tom, že máš na výber len medzi dobrom a zlom. Snaží sa ťa presvedčiť, že to smeruje proste celé niekam do prdela. Že proste to, čo sa deje vo svete, je tvojou realitou. A systém v podstate potrebuje tvoju pozornosť. Ak ty mu dáš svoju pozornosť, tak to ho živí. Ak ty pozeráš reklamy, miesto toho, aby si sa sústredila na seba, miesto toho, aby si išla ráno zabehať, alebo trávila čas s deťmi a uverila si tým reklamám, tak vlastne toto systém živí. Ak nakupuješ deťom kdejaké plastové hračky, Lego atď, ja neviem, že to je zlé, ale je to v podstate výsledkom toho, že si uverila, že to potrebuješ, lebo systém ti to ponúkol a ty si naskočila na túto vlnu, že takto je to OK. Ak ľudia naskočili na vlnu hypoték napríklad, to je takisto jedna z rýchlych možností, z rýchlych riešení, že si vezmi hypotéku a v podstate budeš mať kde bývať. Ja nevravím, že vziať si hypotéku je zlá možnosť, ale tým, že sme na to naskočili ako keby väčšina, minimálne na Slovensku, mladý človek naozaj, už väčšina mladých ľudí si bez hypotéky proste bývanie nezariadí. Tak ale sme si ako keby, čo sme si vytvorili? Vytvorili sme si systém, v ktorom v podstate v budúcnosti naše deti už nebudú mať možnosť nabiť si našporiť alebo si vlastnoručne postaviť. Pretože tým, že sme naskočili ako keby väčšina na toto rýchle riešenie, vezmi si hypotéku a budeš mať bývanie, ceny by to vstúpli a naše deti túto možnosť už mať jednoducho nebudú. Žiaľ, vidím to takto, možno sa mýlim a dúfam, že sa mýlim, ale necítim sa byť odborníčkou v tejto téme, OK, takže je možné, že so mnou nesúhlasíte, ja to beriem, ale ide o to, že naozaj ten systém ti dopredu ako keby predloží to, čo chce, aby si tomu uverila. Keď si vezmete aj slovo televízia,
tak je zložené zo slov tele, vízia. Čiže oni nám tú víziu ako keby predložia v tých správach alebo teda v tých reklamách a my chtiac nechtiac tým, že im odovzdávame svoju pozornosť, že sme im dovolili, aby nám to natlačili do hlav, tak sa v podstate ako keby vzdávame toho svojho pokladu, ktorý v sebe máme. A ten svoj poklad my môžeme naozaj využiť aj inak. A to tým, že sa budeme sústrediť viac na seba. Že sa dostaneme do tej možnosti C a zistíme, kto naozaj sme. Ten systém ťa potom nepresvedčí, že musíš byť niekto a keď nie si niekto, tak si nikto, ale ty sa budeš snažiť naozaj zistiť, kto v skutočnosti si a čím môžeš pomôcť tomuto svetu. Až keď si dáš priestor pre seba, že sa naozaj odstrihneš od týchto vecí, ktoré naozaj na teba dnes poľujú z každej strany, pretože sa ráno zobudíš a prvé čo, chytíš mobil do ruky a už vidíš, táto robí toto, táto robí toto, táto robí toto, tejto to ide, tak mohlo by to ísť aj tebe, lebo táto je influencerka a táto tam ako keby zarába na tých kódikoch a nejakých akciách, tak to začneš robiť aj ty, lebo však jej to funguje a ty sa odpájaš ako keby od seba. A toto systém chce. Systém potrebuje ceruzky, pretože ceruzky píšu, ako on diktuje. Diktuje to priamo a nepriamo. Každopádne, ak si ceruzkou, chytíš sa do tohto systému. Ale ak si stromom, tak ti to prestáva dávať zmysel. Tak ti to prestáva dávať zmysel a ty denne premýšľaš nad tým, ako pomôcť aj tým ceruzkám, aby sa naspäť vrátili k zdroju. Pretože u ľudí je to možné. My naozaj nie sme ceruzky a nie sme ani stromy. Čiže chcela by som to ukončila možno naozaj toto video tým, že si dávajme pozor na to, kam smeruje naša pozornosť. Kde sme tých 24 hodín mysľou. Sme mysľou v budúcnosti, alebo mysľou v minulosti, alebo dokážeme byť mysľou v prítomnosti. Pretože ak sa pozriete aj na malé deti, tak tie deti sú v prítomnosti. Tie deti neriešia, čo bude a neriešia, čo bolo. A toto sme my zabudli. Väčšina ceruziek toto zabudla. Ale stromy to majú tiež takto. Sústredia sa na to, čo je tu a teraz. Áno, robia si obraz, ale žijú prítomnosť. A tvoria si svoju realitu, svoj život, svoj raj na zemi z prítomnosti. Preto si dnes daj teraz opäť otázku, aj v tomto momente. Ako to máš? Kam smeruje tvoja pozornosť? Kde je teraz tvoja myseľ? Alebo teda väčšinu tvojho času. Možnosť A je, že si myslel často v budúcnosti. Možnosť B je, že si myslel často v minulosti. Alebo je tu ešte možnosť C, že si myslel často v prítomnosti. Znovu zopakujem, každá možnosť je v poriadku. Lenže ak si dlhodobo myslel len v budúcnosti, prichádzaš o tú prítomnosť. Ak si dlhodobo myslel len v minulosti, znovu prichádzaš o tú prítomnosť. A čo je zmyslom ako keby bytia tohto že sme tu, že žijeme život, tak môj názor je, že naozaj my sme sem prišli žiť prítomnosť. Lenže ten systém ťa stále ako keby potrebuje dostať do budúcnosti. A tlačí ti tam tie veci, ktorým ak ty uveríš, tak sa stanú tvojou realitou. Preto si dávajme pozor naozaj na to, kam smeruje naša pozornosť a smerujeme ju naozaj na veci, ktoré chceme, aby sa stali našou realitou. Čiže ak si dnes toto video pozeráš doma, dám ti taký tip, skús naozaj dnes vypnúť tie všetky vzruchy z toho mobilu, z toho tabletu, z tej telky a len sa stíš a uvedom si, že v tom okamihu, tu a teraz, ti naozaj nič nechýba. Že možno máš tú strechu nad hlavou, že máš dve ruky, dve nohy a že ti naozaj nič nechýba, že tu máš to bezpečie a možno aj naozaj tú lásku tých ľudí okolo seba. Precíť tento pocit a daj si také cvičeničko, možno každý deň na chvíľku sa stíš, buď to bude tým behom, budeš milovať, bežať, usmievať sa, alebo naozaj pri takej kávičke
ale stíš sa a vyžijú ten pocit, vyživuj ho, že tu a teraz ti je dobre a si taká, aká si. Týmto v podstate podporuješ viac toho pokoja vo svojom živote a toto je dobrý bod, dobrý štartovací bod, ako si tvoriť ten svoj raj na zemi, ako naozaj si uvedomovať stále viac a viac, že si v podstate šťastný človek. Ak tomu uveríš, tak sa to bude diať aj v realite, ver tomu. Ja som sa dnes rozkecala, pozerám dosť dlhé video, pôvodne to malo byť naozaj oveľa kratšie, ale sú to témy, ktoré naozaj sú silné, nie sú jednoduché, ale ja si myslím, že je naozaj čas zamýšľať sa aj nad takýmito témami. Ja rozumiem, že nie každému to môže dávať zmysel, ale tie z vás, ktorým to dáva zmysel, zamýšľať sa nad tými možnosťami a premýšľať ako keby v tých možnostiach a naozaj, že sa chcete naučiť plávať v tom mori možností, tak tu mám pre vás naozaj ďalšie a ďalšie projekty, ktoré proste, ak ma budete sledovať, určite sa k vám dostanú. Aktuálne pracujem na možnostníkoch, ale takým tým môjim veľkým prianím je urobiť kurz pre ženy, ktoré chcú vidieť tie možnosti a chcú sa naučiť plávať v tom mori možností. Takým tým prvým pilotným projektom bude určite kurz Miluj, bež, usmievaj sa, pretože som si istá, že svet nezmeníme zvonku a dokážeme ho zmeniť len znútra. A teda naozaj, tak ako to v podstate hovorí strašne veľa ľudí z oblasti osobnostného rozvoja, naozaj my dokážeme začať meniť tento svet, tento systém jedine od seba. Takže ten level 1 bude naozaj milujem seba, bežím k sebe, usmievam sa na seba. Potom mám v budúcnosti v pláne naozaj dôjsť určite aj k levelu 2 a ten level 2 bude milujem seba, aby som mohla milovať aj iným. Bežím k sebe, aby som mohla bežať naproti aj ostatným a usmievam sa na seba, aby som sa mohla usmievať aj na ostatných okolo mňa. A bude to v podstate level 2 zameraný viac ako keby na vzťahy ako také. Ale ten level 1 je naozaj veľmi, veľmi dôležitý a ten sa nedá preskočiť jednoducho, lebo ten úplne najdôležitejší vzťah, ktorý môže byť základom tvojho života v šťastí, v radosti, v ľahkosti, je ten vzťah k sebe. Čiže miluješ seba, bežíš k sebe, usmievaš sa na seba. Tam odhalím určite ďalšie a ďalšie možnosti, ktoré ti verím, naozaj verím, že ti budú dávať obrovský zmysel, pretože to mám odžité. Pretože som si tým naozaj prešla a tá možnosť C je väčšinou naozaj tá rovnováha. Ten súlad a to prijatie toho dobrého aj zlého, to prijatie toho svetla aj tmy, to prijatie tej zimy aj leta a v podstate tam niekde je ukrytá tá rovnováha, tá psychická a mentálna rovnováha, ktorú vám určite chcem krok za krokom prezdieľavať ďalej. Takže verím, že týchto 43 minút, alebo teda 40 minút nebolo stratených a že sa začneš pozerať na veci inak. A začneš sa na ne pozerať v možnostiach, pretože tým, že vidíš tie možnosti, potom až dokážeš naozaj vedomo pristupovať k životu a ako keby preberáš zodpovednosť za svoj život. Už sa z tohto bodu naozaj nebude dať vyhovárať, že oni mi to povedali, tak som to urobila takto. Alebo oni urobili toto a toto. Ani ja sa naozaj nemienim vyhovárať na to, že nejaký zlý systém nám tu ničí planetu. Ja si už totiž to uvedomujem, že ten systém tvoríme my ľudia. A buď sa teda necháme unášať tým prúdom, alebo sa zastavíme na chvíľku a naozaj neprepadneme do tej pasce, ktorá nás ťaha na ten zlatý vrchol, ale naopak budeme hľadať tú cestu, ako keby navrácať sa k sebe, dostať sa naozaj k sebe
A keď nájdeme samých seba, ak si začneme tvoriť ten svoj vlastný raj na zemi, tak verím tomu, že tie maličké polia, ktoré si každý jeden z nás, každá jedna žena vytvorí sama vo svojom okolí, potom až v podstate vytvoríme raj na zemi. Len si to predstav. Vytvoríš si raj na zemi. Tvoja kamarátka si vytvorí tiež svoj vlastný raj na zemi. Nezávisle na tom, čo si kto myslí, alebo čo jej kto hovorí, čo jej hovorí systém. Ona si vytvorí ten svoj raj na zemi. Tvoja ďalšia kamarátka si vytvorí tiež svoj raj na zemi. Ako si ho vytvoriť, tak to je ďalšia téma. Budeme ju určite riešiť a ja sa teraz veľmi teším, že si došla až sem. Ak ti to dáva zmysel, ak chceš vidieť viac, a určite ma kontaktuj, budem ťa informovať o ďalších projektoch, prípadne si môžeš dohodnúť aj konzultáciu u mňa, keďže robím ten holistický coaching prostredníctvom psychofonetiky, sa dá zistiť naozaj, odhaliť mnoho vecí, mnoho blokov, rozpustiť mnoho presvedčení. Je to možné, ale naozaj pôjde to už len vedome. Mám pocit, že sa naozaj dostávame do fázy ako ľudstvo, že potrebujeme dospieť. Proste to ihrisko, kde si môžeme robiť, čo chceme, ako chceme, bolo fajn, ale potrebujeme sa dostať ako keby do ďalšieho levela a ten ďalší level spočíva v tom, že budeme musieť naozaj robiť vedomé rozhodnutia a preberať za ne zodpovednosť. Proste už to inak nepôjde. A bude to zábava. Ja verím, že hej, že to ešte bude zábava. Preto sa teším na každú jednu z vás, ktoré sa do toho pustíte spolu so mnou. A verím teda, že sa ešte vidíme. Zdravím vás a prajem krásny deň.